Ľudia, ja vidím tornádo. Veď on sa to tam stále... Ale to bolo, skôr to bolo ďalej. Nie, ono je to ono, mami. Vidíš to? Ono je to ono. Bože môj. Toto mi nikto nebude veriť. Mami, idem zavolať do Ameriky. Počkaj, nehovorím. Vidíš, tvorí sa to. Áno, vidím to. Míšo, poď sa pozrieť. Tu stojím a nič tam nevidím. Vidíš, ty klamár, poď sem. Som skeptik. Ale Len tam slepý. ten pohyb tých oblakov je tam taký rýchlejší, keď si všimneš. Rozplynulo sa to zase. Nie, ešte to tam je. Je tam pás, taký zvislý, takmer zvislý šedý pás, ale ten... Točí sa! Vidíš, mami? Ja to vidím teraz už, ale točí sa to. Toto, ľudia, toto je svetový oblak. Toto. Vytvoril tornádo. A vidíte to? Ale vidíš to, Mišo, teraz? No, vidím to. Bože môj. Mami, on to príde na zem. Že to príde na zem? Vidíte sa, aký chvost to má? Áno, taký chvost to má úplne. Máš to, Lauri? Áno. Perfektné. Ježiši Kriste. To je veľmi zaujímavé. Mami? Ja vidím tornádo. Srandovné to je. Dobuďte, tata, rýchlo, nech to vidí naživo. Ale pozri sa, ako sa to tam... To normálne ide tam ďalej. No veď o tom hovorím, o tom Ty chvoste. kokos. Bože môj. Ďaleko to ide. Škoda, že to nejde týmto smerom k nám. No, akože, čo by si ešte nechcela? Mami. No, lebo tam sa to úplne stráca, vieš? Ale ono sa to nestráca. Nie, tvoruje sa to, je to tornádo. Je to tornádo, ja viem, že je to tornádo. Mami. Nejaký had sa z toho spravil, a keď sa pozrite na tú Ty vole, ale pozrite sa, smeruje to dole teraz. Bože môj. tenká časť, ona sa tiež krúti, keď sa pozrite. Áno, ale teraz sa to tam, podľa mňa sa to tam pretrhne. Ono sa to môže pretrhnúť, ale však... Ale stále to bude tornádo, aj keď sa to pretrhne, mami. To nemusí byť len, že vyslovene to vidieť. To je zaujímavé. Ježiš, to je rýchle. Vidíš, jak je to rýchle? No iné teraz, momentálne. Tam hore sa pozri. Tam hore to je spomalé. Ježiš, to je... Mami? Ale zakrývajú nám to tornádo iné oblaky, mám pocit. Ale stále to tam je. Ale zaujímavé, že taký zlovesný je tento oblak, že? Taký čierny. Však ono ešte strhne bytovku, uvidíte. Mami? Tak tam sa to už úplne rozplynulo, tam v diaľke. To Nie, je to tam, vidíš, smeruje to dole. Aha, vidieť to vlastne, Ale áno. to je strašne ťažké. Ale takéto tornádo sú najsilnejšie, vy o tom neviete nič. Fakt? Áno. Toto je tornádo, Ale ešte ľudia. stále nie je tornádo, nie? Ty kokos, tak sa to utrhlo a odišlo. Už to je tornádo, myslím. Som hovoril, že tromby. Ale hento je už tornádo. Ver mi. Také otrhnuté? Ja neviem, čo to znamená. Už sa to rozplynúva. Je to stále veľmi vysoko, ako nedosiahne to zem vôbec. Však ale... No a ale toto, je čo tu strašne bolo, slabé. tak toto sa tiež úplne stratilo. A tak treba to Ale sledovať keď sa- ďalej, ale lebo... Keď sa pozrieš na tento oblak, tak on je práve že extrémne nízko, ten oblak. Áno, je oveľa Keď sa nižšie. pozrieš na Je oveľa mapy. nižšie ako tie vzdialené oblaky. No. Tie vzdialené sú Ale na- to tornádo stále smeruje k zemi. Tie vzdialené vyzerajú, Vidíte? Áno, teraz tak Vidíte? kolmo. Áno, vidím to. Teraz tak kolmo Tam ide zabere úplne. letisko a Vidíš pôjde. to, Mišo? Vidím to. Bože, ja vidím tornádo. To je zaujímavé, že jak sa to utrhlo a stále to má tú energiu, vieš, že sa to... Mami, ono to tam nestratilo. stále vo vzduchu, ono sa rotuje, ale jednoducho vy to nepochopíte. Ja som chcel poukázať na tie oblaky tam vľavo, že tie sú fakt pekné. Sú pekné, Tie no. veľké vzadu, vidíte? Tie oblaky ma nezaujímajú, len chcem Taký ešte... ten kontrast, že tu na vpredu sú také tornádo. tie tmavé, No. nízke a vzadu je to také pekné. Už ho nevidím, ani cez kameru. Zmizlo? Zmizlo to, Zmizlo. stratilo sa to.